Takže čo všetko nás čaká? A CT potvrdilo stázu v ľavej obličke s dilatáciou odvodných močových ciest. A po konzultácii s gynekologičkou nebude odstránenie endometriózy a tumoru možné laparoskopicky. Budeme musieť vykonať otvorenú operáciu brušnej dutiny. Sandra, čo je? Vám je pacientky ľúto? Ale, kolegovia, idete sa pozrieť na operáciu? A prekáža vám to, že sa budú pozerať, ako budeme operovať? Ale vy neoperujete, kolega. Rád vás zastúpim a kolega Turčan mi bude asistovať. Nemohol som si nevšimnúť, že tá noha vás stále bolí a operácia môže byť zdlhavá, takže mám obavy, že to neustojíte. Samozrejme, študenti môžu ostať sa pozerať. Toto je jedna loď, na ktorej sme sa dohodli, že ma idete odvolať z mojej vlastnej operácie? Ale tu nejde o to, či bude operovať doktor House alebo niekto iný. Dôležité je, kto je schopný za daných okolností podať lepší výkon, a to vy vo svojom stave rozhodne nie ste. Ja sa vám chcem ospravedlniť. Zle som asi vyhodnotil situáciu. Samozrejme, ak sa na to cítite, je mi cťou s vami operovať. Aha. Takže moje dve zdravé nohy už asi nepotrebujete. V poriadku. Ja si nemusím rezaním dokazovať, že nie som kripel. Spôjde? A vy máte ofukovať mňa, a nie moju ženu. Tak sa konečne rozhodnite.